že sa nehambíš, vydatá žena. Znamená pre teba vôbec niečo sľub, ktorý si dala pred oltárom? Ja by som sa napríklad na iného muža ako na ženu ani nepozrela. No tak asi máte lepšieho muža ako ja. Ale vy nechápete, že kvôli vašim radovánkom Jula ma mohol zastreliť? Aj mňa? Mohol. Teda, že áno, že mohol, že ma to mrzí. Nezdá sa ti trochu drze tu len tak napochodovať? A kde je moje auto? Priviezla si ho? No, auto. Mhm. Nie, nepriviezla. Nedalo sa. Jak nedalo? No, ono je totiž to celé rozbité. Musela som zavolať odťahovku, tuto je účet. Luka, s Bohom. Musím odísť z tohoto zapadákova. Dovidenia. Pozrite sa. Ty si mi rozbil moje auto!